Je to teda videjko už před týdnem, co vydával, ale je to videjko vychytávky z tému mi zničili moje Lambo. No ne, tak se na to podívám. Ako ste všetci dobre, viete, kúpil som si Lamborghini a stále keď si kúpim auto ja, tak si do neho hneď nainštalujem niekoľko vecí na to, aby sa to auto lepšie používalo. V dnešnom videu pôjdeme na internet a budeme si objednávať. Kámo, jestli ho zničí, kámo, normálně, tak já za ním přijedu, vole, najdu kde bydlím. Rôzne doplnky alebo vychytávky do môjho Lamba, vyskúšame si ich a taktiež si ich aj zoradíme do tier listu, aby ste aj vy vedeli, čo si máte kúpiť do svojho auta, keď si ho raz kúpite. Proč tam dal dejš? Pane, na munomerch.sk vyšiel môj nový Lambo merch, ktorý vyzerá absolútne perfektne a je vo farbe môjho vlastného Lamba. Takže choďte na link, ktorý máte dole v popise. Predobjednávky sú spustené. Taktiež ďakujem za podporu na mojom Hero Hero, kde každý mesiac vylosujem jedného fanúšika, ktorého zväziem v mojom Lamborghini. A teraz sa poďme vrhnúť do objednávania. Hneď prvú vec, ktorú si chcem objednať, je autokamera, ktorá vám Kolik má těch play buttonů tam? V prípade nejakej nehody urobí videozáznam, ktorý potom môžete dodať policii alebo poisťovni. Autokamera. Táto kamera od Viofo dokáže natáčať v 4K a v perfektnom nočnom režime. Dá sa pripojiť priamo na telefón. S 512 GB kartou môžem nahrávať až 6 dní záznamu. Wow, k tomu má ešte ďalkový ovládač. Já už bych měl vyndat ty záznamy z té mý kamery, ty vole. Já jsem to ještě furt nevyndal, to jsem... Co? No nic, ale tohle není z tému, ne, ty jsi nám lhal. Toto určite budem potrebovať. Ložiť do košíku. Táto autokamera vie ale na druhú stranu cez satelit 12 000? poslať živý prenos do môjho telefónu. A k tomu všetkému môže používať externú batériu, vďaka ktorej bude ale tak jako ono zase na druhou stranu, když si koupíš auto za 5 milionů, tak asi 12 000 je jako úplně... Kamera fungovať aj počas vypnutého motora až 24 hodín. Ja chcem mať non-stop prehľad o tom, čo sa deje okolo môjho Lamba. Takže toto na 100% potrebujem. Čo sa týka autokamery, kolik koupil těch baterek, teda těch kamer? to už by sme mali. Čo ešte môžeme mrknúť? Antirada. Takže tento Genovo Max je prístroj, 24 000. ktorý vám dokáže oznámiť, že vchádzate do miesta, kde policajti akurát merajú rýchlosť. A keďže tento antiradar signál neruší, ale len ho oznamuje, tak je tu v Česku úplne legálny. Ok, ale keby som išiel na Slovensku, tak by som ho musel sundať, tam je to zakázané. Ale Lambo je veľmi rýchle, takže to kupujem. Môžem Chápu, jak to myslel, prostě slovenské policii ujedem. napríklad skúsiť držiak na telefón. Kámo, prostě ty kdyby to nestalo tolik, tak si to koupím taky. Držiaky na telefón musia byť kvalitné. A keďže mám iPhone, tak chcem, aby ten držak mal MagSafe a takéž mi telefón nabíjal. Tento vyzerá celkom dobre a má aj celkom dobré hodnotenie. Pridať do košíku. Ďalej, v Lambe mám obrazovku, ktorá sa veľmi rýchlo zapatla. A rovnaký problém som mal aj v mojej Audine. Takže sa momentálne ideme pozrieť na Já to mám hrozný bordel teď ty v autě, ale hrozný. Pozor, já jsem si dneska své auto umyl jsem si ho a plus jsem si koupil i utěráčky, takže jsem si ho i dokonce vysušil potom a překvapuje mě ty vole, kolik po samoobslužné myčce jako máš furt jako takový špíny na autě, ty vole. Takže jsem dneska jakoby udělal jsem jakoby manuální práci, poprosím nějaký potlesk pro mě, jo, děkuju moc, díky, to zase tolik nemusíme. Ochranná fólia proti otlačkom prstov. Táto holandská firma vyrába matné fólie proti zaplataniu. Toto je must have. OBD11. Toto je malý modul, ktorý keď zapojíte do auta z OBD slot, tak si viete v aute vypínať a zapínať funkcie, ktoré by ste za normálnej okolnosti museli urobiť cez servisného technika. Pred 2 rokmi som to skúšal na moje LOL? Prosím, no to je úplně ale geniální věc. A vedel som si tam meniť animácie svetiel, vypínanie štart stopu, vypínanie pípania pásov. Uvidíme, ako to pôjde tu. Kámo, to je super, já vůbec nevím, že tohle to existuje. Kámo, to je úplně geniální. Do košíka. Moje auto je rýchle, takže čo keby sme dali merač času zrýchlenia. Racebox Pro, OK, toto je GPS prístroj, ktorý vám dokáže zmerať rýchlosť vašeho auta z 0 na 100. Je to niečo, čo 100% potrebujem? Nie, ale keďže mám super šport, tak to môžem skúsiť. 400 €, to je 400 $. Ty mám tam ještě... Kam to tam utratil 100 000 za tejto video, ne? OK, poďme skúsiť nájsť niečo na tému. V Lamborghini Huracan Evo si musíte priplatiť 20 000 korún alebo 800 € na to, aby ste tam mali držiak na vodu. Kámo, to je hrozný, 20 000 za držák na vodu. Chápe, 20 litrů. Lambo to majú, takže ja som v pohode, ale chcem vidieť, že ako by si poradili ľudia, ktorí to vo vybavení nemajú. Držiak na vodu. OK, myslím si, že toto môže splniť svoju funkciu. Moje auto má taktiež hrozne malo ukladacieho priestoru, takže môžeme skúsiť úložný priestor do Lamborghini. OK, toto je organizer, ktorý sa dá medzi sedadlo a stredovú konzolu, takže nie len, že vám ďaká... Ale to dělají v Mercedesu tady to, takže to... Ty vole, ale to já bych potřeboval možná.
No nic. Tomu nepadne telefon mezi sedačku a stred, aby ste ho... Ale já jsem četl tlusté, já jakoby tam asi to se tohle nevejde. Potom museli vyberať a ešte vám to vytvoriť. Ale tohle to kam není vůbec špatný nápad. Ďalší ukladací priestor. Rovno si môžeme do objednávky pridať aj toto. V lampe nie je miesta nikdy. Toto sa nalepuje. Bude to držať, keď do toho dám dajme tomu niečo ťažké ako môj telefón. OK, nevadí, zistím na vlastnej koži. Niečo na lepšiu viditeľnosť. Toto je nalepovacie mini zrkadielko, ktoré vám umožní vidieť do mŕtvého uhlu. OK, prečo nie? Skúsime to. OK. Bude teplo. Čo môžem využiť v lete? A slnečná clona na čelné sklo. Toto by mala byť taká antislnečná clona. Dobře, ale tak čemu ti to bude, kámo, když jakoby pak jako nemůžeš jet, vole, s tím? Aby ste v lete nemali v aute hýc zo slnka. Vyzerá to bizárne. Ale... Nič podobné som ešte v živote nevidel. Kompatibilné so všetkými modelmi aut. Aj vyššie pri mojom lampe, ktoré má úplne široký windscreen. OK, poďme sa presvedčiť na vlastnej koži. Moja 24 korún? Kam tam stojí víc než železo, ne? Má head-up display, ktoré vám ukazuje rýchlosť nad volantom pre lepšiu pozornosť. Moje Lambo túto možnosť nemá, ani vo výbave. Head-up display. Toto vyzerá veľmi lacine. Ale za skúšku nič nedám, beriem. No teda dám, zaplatím za to 500 korún. Moje Lambo má podsvietenie nôh, ale nemá ambientné lineárne osvetlenie. Ty má nôh, ty máte, ako Slováci měli by si to něco změnit. To nejako napríklad moje meďák, ty vole, zase kámo, no dobro. Alebo niektoré Mercedesy. Ambientné osvetlenie. Toto vyzerá halúzne. Je to USB lampička, ktorá svieti na strop auta rôznymi farbami. Keď to ale smeruje hore, nebude mi to svietiť. Nebude, ne, ježi, ty z toho děláš pojízdnej bordel, ty vole, mu ne. Počas jazdy? To ma zaujíma, beriem to. OK, a tu predávajú samostatné LED pásiky, ktoré si natiahnete do auta. Toto moje Lambo presne potrebuje, beriem. Čo ešte v lete? Svieti slnko, okuliare. Držiak na okuliare. Tá taká slnečná sklopovacia clona, ktorá je v mojom Huracane, je tak extrém malá, že takmer vôbec neplní svoju funkciu, takže myslím si, že s týmto držiakom na brejle to bude mať konečne nejaké využitie. Údržba auta. Mám ja ešte miesto na takýto malý kôš? Bude sa mi to chcieť vôbec vynášať? Ale OK, musím mať v mojom Lambe poriadok, takže beriem. Pičový čistič čelného skla s dlhou rukojeti. Toto môže byť celkom dosť praktické, hlavne keď sa v zime bude rosiť okno. Takže beriem. Ručný vysávač do auta. Tento takzvané vysoko... Ježiš, to je tady tá koko... No, to zkoušel Vítek, to moc jako mi nefunguje, no. To jakoby to stojí 600 korún. Rýchlostný ručný vysávač dokáže sať... A tady mu to ale funguje, tak vole Vítek to požák na piču, ne? A aj fúkať vzduch tak, aby ste vyčistili každé zákute vašeho auta. Ako neviem, ale veľmi sa mi nechce veriť, že takáto malá prkotina za 500 korún môže mať taký výkon, ako ukazujú v reklamách. Toto musím vyskúšať, tomuto vôbec neverím. Nálepky na auto. Na tejto jo, no dobře, OK. stránke si dokážem vytvoriť svoje vlastné Instagram logo a vytvoriť to do nálepky, ktoré si potom nalepím na svoje auto. Môžem si tu aj zmeniť fond, wow, krása, text, studio, Moon TV. Vyzerá to veľmi dobre. Objednať. Tak jo, mám to objednať. To je super, tohle to je super ako. A ne, teraz urobím zázračný strih, keď mi to dojde. OK ľudia, takže akurát som sa vrátil zo zasielkovne a prišli mi všetky veci z tému a z iných stránok, čo som si objednal. Všetko som si takto dal do Sportissimo tašky a aktuálne idem na Moravu za Marlim, aby sme to do môjho auta nainštalovali. Ale ne, Marli, ne, už ne. Ešte predtým, než to ale budeme zapojiť, tak vám chcem oznámiť, že 6.4. sa budem nachádzať v Banskej Bystrici spoločne s Clarisom na mojej fanúškovskej akcii. Takže pokiaľ ste zo Slovenska a chcete ma vidieť, chcete mať so mnou fotku alebo podpis, tak sa choďte mrknúť na Ticket portál a objednajte si lístky, pretože tá akcia bude už za chvíľu. Tak jo, a teraz sa poďme pozrieť na produkty. OK, takže prišli mi tieto nálepky, ktoré som si objednal, customové s môjim Instagramom a idem sa to teraz nalepiť na auto. Takže OK, mám tu takto nálepku a hodím ju asi takto. Ej, let's go. Jo, tak, fajn. To je super. Kámo, to je super, jak debil. To nejak. Čím víc nálepek, tím víc koní, ne? Poflexil, Bore. To sa taky naučím. Tak a ešte jednu nálepku dáme takto dozadu. A tentokrát trošku menšiu. Ta nálepka vzadu je jako asi nejhezčí. Jo, tohle vypadá dobře jako to. Ok ľudia, takže tieto nálepky... Kam to vypadá dobře jak debil, čím teda to? To je dobrý. Sa veľmi dobre objednávajú, veľmi dobre sa aplikujú na vaše auto. Reálne to zvládne nalepiť absolútne každý. Dám tomu rozhodne veľmi veľké hodnotenie. Asi jedna z najviac praktických vecí, ktorú ja využijem, no tak je určite matná fólia na displej. OK, tak funkciu to plní. Pozrite sa, ako sa dotknú tej obrazovky. A ono to hneď zmizne. Hej, toto ma zachraňuje. Toto je absolútne perfektné. Dám tomu veľmi vysoké hodnotenie. Toto je must do vašeho auta. OK ľudia, momentálne tu máme držiak na telefón. Ten bude dobrý, tady je drahý jak kreten, ty vole, tady to má
Snad všichni v autě, vole. Já teda ne, ale... veľmi opatrne vyberať. Takže som si vybral tento tu Mac Round Car Mount. Kup si to. Čete, já budu teď kupovat nejspíš nový auto, takže já jakoby nevím, jo. Držák na telefón, ktorý pripevní telefón pomocou MagSafeu. A keďže ja mám iPhone, tak je to úplne ideálny držák pre mňa. Každopádne tento držiak je celkom masívny. Víš, co ešte masívny? Držu. OK, takže podarilo sa mi to tu pripevniť asi takto, že má to akože mierny pohyb, ale zase na druhú stranu, keď tu dám takto telefón, tak to proste drží. Môžem si tu proste zoomovať mapu, môžem s tým robiť čo chcem. Takže asi záleží na tom, že aké máte tam mriežky, ale za mňa je to také, že OK, ale nie je to ten úplne najdokonalejší stojanček na telefón, ktorý môžete mať. Z týchto slnečných dní veľmi často nosím brejle, akurát tým, že ako je tu v Lambe hrozne málo miesta, no tak nemám kde tie brýle odložiť. Takže som si z Temu objednal držiak na okuliare, ktorý by... Co když můj táta nemá auto, tak proč bys to jako kupoval, kámo? Co ty? Asi jako logicky, tady ty věci, co si on kupuje, tak jsou jako do auta. A když nemá auto, tak asi, vole, si jako hovno koupí věci do auta. Tak kdyby si skupoval pneumatiky, ale neměl auto, vole, na ně. Čo ti to bude? Vyzerá asi nejako takto. Je to taká malá kožená prkotinka. Takže aké mám svoje brýle? No tak ja si to v podstate dám takto sem. Asi? Takto. Ne, ako fajn. Áno, ten zmysel to plní, ale tá praktičnosť toho je taká trochu meh. Takže tiež akože jo, ale záleží na tom, že akú veľkú praktičnosť od toho očakávate. Určite veľa z vás poznáte ten pocit. Ale ty nechá tam ten držák na telefón. Keď akcelerujete a telefón vám z tepláku alebo z nejakého voľného oblečenia zapadne medzi sedačku a stredovú konzolu. Ja som to napríklad v Audine nenávidel a presne kvôli tomu som si objednal z Temu túto tú koženú vec, ktorá má vyplňať ten priestor. Koženou bych neřekl. Kde vám tie veci môžu zapadnúť. Nevýhoda toho Lamba, alebo vyložené nevýhoda, je to, že tu v Lambe na to mysleli, pretože toto auto veľmi silno akceleruje a priestor medzi sedadlom a stredovou konzolou je takmer nulový a nemá vám tu proste kde zapadnúť telefón. Ale na tejto druhej strane tu ten priestor je a medzi dverami a sedadlom tu máte tento tu priestor, kde môžeme túto vec takto zastrčiť a tu si napríklad môžete dávať telefón alebo kľúče a ostatné veci, aké dvere otvoríte, tak to tam normálne zostane. V vašom tomto prípade asi záleží na tom, že aké... To je dobrý ako kotka, to by som za mnou aj nechal. Máte auto, aký dáme proste priestor, ale ja osobne... A najednou si to víc praktizuje, ty vole, to Lambo. Túto vec hodnotím veľmi pozitívne, ešte keby to prišlo nepoškodené z dopravnej spoločnosti, no ale to je Temu, to už vám nevysvetlím. A rovno si ešte môžeme ukázať dve ďalšie veci. To by nevadilo. Zavesný pitlíček a ešte som si objednal dodatočný držiak na pitičko. Takže veľmi rýchlo som si uvedomil, že túto vec nemôžem použiť, pretože toto sa má vešať na opierku a ja tu v Lambe žiadnu opierku, za ktorú to môžem zavesiť, nemám. Jo, maximálne tu. Jo, takže ešte predtým musíte skontrolovať vaše auto, či vám to vojde. Ty vole, tak proč to sem dává na tady to, tak to mi sere, že to tady je ta nabíječka tady. OK, a teraz tu mám držák na pitie. Si to teraz ideme vyskúšať. Kam mám držák na pití za 20k, ty vole, to je v prdeli, chat. 20 000 za držák na napití, tady to samozřejmě není on, tady ten stojí 53 korun, ale to je hrozná cena. Kde to mám dať? Hrozná. Kámo, nejaké šrouby, vieš? Niečo sa deje. Sleduj, normálne to funguje, akurát nie je to pevné teda. OK, má to neviem, či to je prispôsobené až na tak veľké vody, ale ako čisto to je, ako nevypadne to. GG, a je to v píči. A je to tu zas. Zas a znovu je to v prdeli. Aj keď je sa to urvá. Vieš, mne to nejde dať ani dolu. Ja sa snažím to proste vybrať a nejde to. Takže mimo toho, že som si skoro zničil svoje auto, tak tomu dávam celkom dobré hodnotenie. No. Ale odporúčam to niekomu, kto má väčšie lamely pri klimatizácii. No. Každý poznáme toho jednoho typka, čo má neuveriteľný bordel v aute a presne takýmto kamarát. Vítek, kámo, Vítek, 100% Vítek, kámo. Potom by som odporúčal si kúpiť tento tu jednoduchý malý kôž, ktorý mi taktiež... No tak tomu ale nepomůže, kámo, to on má jakoby jedno velký auto jako skladák, vole. Prišiel. To nemu nepomôže. Ohľadom tohto tu košiku je to, že takto zozadu tu má takýto cvakovací systém, ktorý vám dovolí ten kôš dať kdekoľvek, kde sa to dokáže nacvaknúť. Takže napríklad v mojom prípade to môže byť takto tu. To vypadá hrozne, pri dverách. Drží to akože jakž tak, toto púž je namalované naopak. Takže je to dobré napríklad na malé obaly od cukríkov alebo na nejaké lístky od parkovacích automatov. Yes, asi takto nejak zasadadlo. Dávam tomu celkom fajn hodnotenie, pretože chápete, máte poriadok v aute a taktiež šetríte životné prostredie. Pokud to dáš takhle zasadadlo, tak je to úplně super. Takhle to je dobrý. Vy to nevidíte, počkej. Tady, podívej. Mega dobrý. A už to nevidíte. Nebudete veci vyhadzovať z okna. A tým pádom máte v aute o dosť väčší poriadok.
V týchto slnečných dňoch je dobré, keby ste na svojom čelnom skle mali nejakú slonu, alebo nejakú, jak sa tomu hovorí, nejaký ten taký odrážací pán. Ne, ten deštník, vole, nevyndavej ho. Ktorý zabráni tomu, aby sa z našho auta stal skleník. Uvidíme, či to bude na rozmery môjho auta. Pochybujem, že to bude na rozmery môjho auta, lebo moje auto je hrozne široké. Neviem, či to veľmi sedí na moje auto. Ešte natiahnu, lebo ono to nevyzerá zlá. Pozri sa, keď to takto zoberie z dola, tak ono svoju funkciu to v podstate plní, ale to vypadá divne úplne. Vyzerá to divne, jo? Nesedí to tam. Ani ne, no. Pozrite sa na to, toto nevyzerá dobre. Toto je hnus. Poprosím kolegu, aby to vyskúšal na svojom aute, ktorý má o mnoho väčšie čelné sklo. OK, tak beriem späť. No tak klasicky. Co ty děti v Číně vaří? Kamo, nevím, ale tohle to moc nevyvařili. No, to vyzerá o mnoho lepšie. Skúsime to dať ešte do Marleyho Hyundai. Auto vydrží extrémní teploty, takže to není potřeba, ale. Či to bude sedieť? No tady je tohle, ale. Tam máš displej. No jak to mám jinak udělat? Tady není moc možností. No právě. Ale ještě tohle tady je. Tak to roztáhne až na sklo. Dobrý, tak použijem to jako normální dešť. Neviem, či to je presne na toto má test. Fakt ale deštník pro lidi. Kolik to stálo? Ja už ani neviem. 150 korun. Ne, toto nie je dobré, kámo. Toto si neobjednávajte. Let's go, výborně. To bude jediný Lambo, který měl v sobě takovou sraču. No, to už asi veľmi nie je. To pravdepodobne. Pretože už je teplo, ale zime sa kopukrát stáva, že keď máte zapnutú klimatizáciu, tak sa vám rozrosia skla na aute a najviac otravné to je, keď sa vám to stane s čelným sklom. Takže mi z tému prišla takáto srandička a toto má byť. Mě překvapilo, že to někdy může i zamrznout v tom autě, takže ty kámo, ty musíš škrabat v autě, mráz, led, ale vevnitř. Prosím ťa pekne, utierka na zarosené okno. Ale jo, dá sa povedať, že som to sprovoznil nejak. Takže predstavte si taký scenár, máte zarosené okno, neviete, čo si máte robiť, nemáte u seba utierku, ale máte tu túto srandu z tému, ktorú hneď zoberiete a ktorou takto krásne to okno odrosíte a umiete. Nevěřím tomu, kámo, že to všechno pohltí tu vodu jako. Vnútra, hej kámo, a toto je celkom praktické. Toto sa mi celkom páči. To je dobrý, ale dostáva sa ti to, vieš, ako často. Ale ja to mám ešte ťažké, vieš, lebo ja mám to sklo úplne dlhé, vieš, lebo to Lambo je úplne, kámo, jak učiteľská katedra, vieš, a aby som sa tam dozadu dostal, hej, tak toto je veľmi praktické. To si musíte kúpiť, keď máte automore, toto je paráda. Nasledujúca vec, ktorú si skúsime Mě je zajímavý třeba, že mě to auto nedělá, jako Mercedes mi to nedělá, jo? Já vždycky, když jsem třeba jezdil se sehřeným autem, když jsem ještě neměl, tak toto dělalo, ale Mercedes mi to nedělalo. Nevím, jak je to možný, ale prostě to nemá. Lambe je OBD11. OK, takže tu a takto zo spodu tohto auta je tu tento tu port. To je OBD port, do ktorého musím zapojiť túto tú elektroniku. No a teraz sa musím pripojiť na mobilnú aplikáciu OBD11. Takže už mi to našlo, že mám Lamborghini Huracan, mám 12,3 V v baterke. No apps in this category. Takže normálne, keď som toto urobil na Audine, tak mi tu vyšlo asi 50 modov, čo môžem meniť na tom aute. A tu pri mojom Lambe môžem urobiť akurát tak oil service reset a inšpekciu. OK, tak toto ma celkom prekvapilo. Ako môžem vidieť moje vinko a to, že koľko mám najazdených. To, že tu nie sú žiadne aplikácie, no, tak to je celkom GG, no. GG, ty vole, no nic. Pri Lamborghini Huracan asi nič. Ďalšia vec, ktorú tu mám, je takto head-up display, ktorý som si Mě zajímá, kámo, ten radar, jestli ho půjdu zkoušet. Povedal som si, že by to bola ako celkom dobrá vec to skúsiť. OK, takže podarilo sa mi to zapojiť, zapájam sa to takto cez USB kábel do auta. A čo som zistil je to, že na tento head-up display nepotrebujete ani OBD, pretože vám neukazuje otáčky, ale len rýchlosť. Používať GPS na to, aby to tú rýchlosť ukázalo. To je hrozný, kámo, to já bych normálně 24. Mě tohle to hrozně otravuje v těch autech, ale hrozně mi to sere. Já nevím proč, mě se to prostě nelíbí. Ať je to Mercedes, ať je to BMWčko, ať je to cokoliv jinýho, tak mně se to prostě nelíbí. Jako, kámo, tak nejsem debil, abys se nepodíval trošku dolů, kolik jedu, jako. 26, 28 km za hodinu a aj za slnečnou počasia to je vidieť ako veľmi, veľmi dobre. Wow, to je paráda. Má to Někteří si to vychvalují, no jasně, jako já říkám, že mně se to nelíbí. To neříkám, že vám, vole, jako by se to nemohlo líbit. Trošku problém je akože v nízkych rýchlostiach, napríklad 1 km za hodinu to nevie veľmi ukázať, potom sa vám to spamätá až pri vyšších, takže teraz máme 20 km za hodinu a dá sa povedať, že to je relatívne synchronizované podľa GPS-ky, je to možno 2 km za hodinu off. A to je, čo vám ukazuje head-up display, no tak je asi viac realistické, pretože to je priamo z GPS-ky, ale za mňa veľmi fajn. Tento head-up display ma teda veľmi, veľmi prekvapil. Dávam tomu dosť dobré hodnotenie. Moon robí reklamu pro tému. Monkey, kámo. Monkey, vole, fakt. Ach jo, ty vole. Takže když já si dneska dojdu koupit sem kebab někam, jsem si ho donesu a budu ho tady žrát, tak jsem si koupil jako, vole, tak jako dělám tomu reklamu, vole. No samozřejmě, že ne. Kámo, když dáš něčemu reklamu, tak to znamená, že si za to vezmeš peníze. To, že si to něco od někaď objednáš a pak to ukážeš, odkud jsi to objednal, to není žádná reklama, jenom to prostě ukážeš. Hotovo.
OK, poďme sa pozrieť na autokameru, ktorú som si objednal. Je to Viofo A329. A potom mám k tomu ešte samostatné tlačítko na ukladanie highlightov z mojich ciest. To znamená, keď sa mi napríklad niečo blbé na ceste stane, tak stlačím tlačítko a táto kamera samostatne uloží záber z toho eventu do samostatného priečinku. Keby sme sa mali pozrieť na súčasť balenia, tak tu máme samozrejme kameru ako takú, potom tu máme kábel a samostatný 12V sokel Kebab byl moc dobrý ex. Do prdele další, kámo, normálne vole. do zapaľovania. Máme tu ND filter na čočku a potom tu ešte máme kábel, ktorý môžeme pripojiť SSDčko do tejto kamery. A keď sa toto všetko skombinuje, tak sa stane toto. Už to mám napojené, samozrejme zatiaľ len tak provizorne, lebo všetko potom budem robiť cez hardwire. A tu mám ešte momentálne tento tu remote, ktorý si môžem kdekoľvek v aute nalepiť. A keď to stlačím, tak mi to automaticky urobí video protect a uloží mi to záber. A uloží mi ho do samostatného priečinku. Tak a teraz už len záleží na mne, že kde tento tu malý dzinzik prilepím. Môžem si to napríklad dať takto sem, alebo si to môžem dať sem, alebo priamo na volant. Samo dal jakože tady takhle ze spodu, víš? To je tiež možné. Takže posúďte sami. Ale každopádne, čo sa týka kamery ako takej, no tak tá kvalita je absolútne špičková. Či už sa to týka večera, alebo či už sa to týka dňa. Všetky SPZ-ky sú veľmi, veľmi jasné. Sú tam akože ešte nejaké rozdiely v autokamerách, každá kamera je dobrá na niečo iné. Ale s touto kamerou som veľmi, veľmi spokojný a toto tu tlačítko mi to ešte len spríjemňuje. Vďaka tomu sa možno môžete tešiť aj na ďalšie kompilácie. Rovnako Ja bych to měl už taky udělat, jako mám jí asi půl roku, tyhle tu kameru, ještě jsem ji nevyndal. som tak inštalovala aj moju druhú Blackview kameru, ktorá funguje v podstate úplne rovnako ako tá predošlá, akurát dokáže fungovať aj počas vypnutého motora, pretože je napájana samostatnou powerbankou. Aj túto, aj predošlú kameru hodnotím extrémne dobre a mal by ju mať každý vo svojom aute. Jazda v Lambe je niekedy veľmi nebezpečná, pretože tým, že je toto auto široké a tým, že to má takéto zvláštne zrkadlo. Tohle tam nedáš, nedáš si to na Lambo, nedáš, ale to tam nemôžeš. No tak veľmi ťažko sa sledujú mŕtve uhly. Ale vážne extrémne ťažko a preto som si na tému objednal tieto tu zrkadielka, ktoré si pripevním na moje už existujúce späťaky a tie svetelka sa dajú aj ohýbať. To znamená, že asi sám môžem nastaviť hĺbku mŕtvého uhlu. Na lepidle, čo ma veľmi ako neteší, ale našťastie ako hovorím, tak mám kamarátov detailerov. Takže hodíme to sem asi. OK, aktuálne som v aute a keď sa pozriem na späťak, celkom mi to To je hrozný. To je hrozný. To je jako fakt hrozný. Ježíši Kriste. Káže, ako ten späťak zase nie až taký. To tam určite nebude mít, kámo, to tam určite nebude mít. Gigantický, na to, aby mi to neprekážalo. No. Ale ako si máte všimnúť, no tak to zrkadielko ukazuje až zadok toho auta, aj keď môj hlavný späťak, Matej, stojíš tam, aj keď hlavný späťak ukazuje predok tohto auta. Takže teoreticky to funguje. Upřímně to úplně kazí vzhled toho auta, vypadá to extrémně vtipně. Kde by si to chcel dať, Matej, to zrcátko? No já to nechci využít tak, jak se to má využívat, já to chci využít takhle. No, ale dej to tak, ať ti to nehází, pak když tak odblesky do ksichtu, když budeš řídit. Nemoralizuj, to se nikdy nestalo. To se nikdy nestalo a nestalo. Tak až bude vole na anti-youtuberovi, že se někde vydal kvůli s***mu zrcátku s tému, vole. Ja to argumentovať nebudem, a to som Kdyby tady jela nějaká hou, tak se může nalíčit. Tam pojedu to maximálně já, vole. To je debil, ježiši. To sedí. To je nádhera. Já jsem to zaprasil teď. Neviem, tento produkt by som si kupoval len v prípade, že máte väčšie zrkadlá, napríklad na dodávke, alebo keď vám absolútne nevadí, že ako vaše auto vyzerá. Za mňa to ale nie je produkt, ktorý by som vedel odporúčiť. A proč to dával sem? Klasickým autičkárom. Barák, ty vole. Ešte tu máme jednu interiérovú srandu, čo je takýto pletený držiačik, ktorý sa lepí na auto, ale z tejto strany už tu je takýto držiak, ktorý tu je už vyložený ako privrtaný. Idioti to lepidlo proste dali úplne na krivo. Sleduj to, ako to je úplne, že akože mimo. Keby som to chcel dať sem, no tak nemôžem, lebo tu je táto látka, potom tuto tiež nemôžem dať, lebo je to moc tenké, tu tiež nie, lebo tu je látka, tak tiež nie, lebo je to veľmi úzke. Kde ťa dám? Nikam to nelep to nikam, prosím. Tam je linie, tam je látka. Ne. A I guess, že to môže byť. Drží to? Asi. Hej, Mune, ale tohleto, kámo, tohleto už není, tohleto je, kámo, už nemoc. Tohleto už, to co děláš? No, telefon to udrží, sleduj. Takto. Je vidieť, že to lepí poriadne, takže fajn. Tejto strane dám celkom dobré hodnotenie, ale uvidím, neviem, že ako sa to lepidlo bude chovať v budúcnosti, takže to nechcem zase hovoriť s najväčšou istotou. OK, a teraz sa poďme postupne vrhnúť na tie najlepšie produkty v tomto videu. Wow, úplne mega super kámo, fukátko, ale to mě nezajímá ještě tolik, jak ten antiradar. Brutalistický výkon, neuveriteľný. Na psa to můžeš použít. Silu. Takže keď si to odbalím ako, nie je toto úplne najhoršie, nabíja sa to cez USB-C, čo je super. Jak to zapínam? Tohle to je ale ten nějaký lepší než to, co měl Vítek. Vítek koupil nějaký shit. Kámo, to nie je vôbec zlé, ako za 500. Počkaj. To skúsi do auta. Oblejeme to trošku asi takto.
Kámo, ten je vôbec špatný. Not bad. Ľudia a úplne naschvál, normálne totálne nečakane dneska v noci nasnežilo, to som úplne... Včera bolo 23 stupňov, what do you mean, prečo teraz sneží? Ale aspoň toto fúkatko môžeme vyskúšať, ako funguje pri snehu. To teda není úplně efektivní Ako posib by to dokázalo úplne s ľahkosťou, ale tento sneh už je trošku zvodnatelý a ťažší, takže jo, ale je to na dlhé trate. Má to nejaký aj napríklad, že vákuum režim, že to dokáže aj vysávať? Může to vysávat vůbec? Z tejto strany je to vysávač a takto to ten vzduch fúka, ale ten vysávač je teda extrémne slabý. To nie je skoro nič, kámo. Kámo, prostě tady to je jako, už jsme viděli dvě, tady ten je dokonce o trošku lepší. A je to furt stejný shit. Odfúkanie nejakého prachu alebo vody je toto paráda. Dám tomu rozhodne veľmi dobré hodnotenie, ale vysávač je to na hovno. A teraz sa pripravte na tú najlepšiu reklamu na svete. Toto je fukátko, třeba do ohně. Poďme na oheň to vyskúšať. Na honě mu to bude super. To je pravda. Wow. A hoříme. Za 500 na AliExpressu. OK, ľudia, toto tu je... Ale na honě je to mega dobrý, že jo? Nebo na psa. Ale pak ho budeš hledat chvilku. Genovo Max. Je to v podstate antiradar, ktorý vás upozorní na to, že ste meraní policajtmi. A keďže vás táto vecička len upozorňuje na to, že ste meraní, tak je tento prístroj v Českej republike úplne legálny. Táto vecička má z tejto prednej strany aj z tejto bočnej strany také magnetické pole, kde sa dá takýto magnetický prísavkový nadstavec a to sa potom dáva na... Jenom bych doporučil lidem, kdo tady to si jako budou objednávat nebo mají to v autě, tak prosím to schovávajte pokaždý, když nikde auto necháváte. Jako ty věci se fakt jako hodně rychle kradou. Čelné sklo. Ja som si bohužiaľ ku tomuto antiradaru protože to tam takhle necháš a stojí to 25 000 prostě, víš co? Takže bude si to čmajzné, prodá to někde na bazaru, vole, a máš to za 10 000 prodaný. I hned. Bral káble, ktoré sa zapájajú priamo do autobaterky a na to potrebujem nejakého kamaráta, čo sa do toho vyzná, pretože ja to urobiť neviem. A tento prístroj funguje tak, že kedykoľvek sa priblížite do zóny, kde sa merá policajtmi, tak vám to začne pípať a začne vám to pípať ešte skôr, než majú policajti vôbec šancu vás odmerať. Dokáže vás to napríklad upozorniť aj na prekročenie rýchlosti alebo na meraný úsek, alebo treba aj na križovatky, kde sa radoruje akoby jazda na červenú. Aby ste si na oranžové dali pozor. Keď máte rýchlejšie auto, tak vám to vážne niekedy môže zachrániť peniaze alebo dokonca aj papiere. Takže tomu dávam aj veľmi vysoké hodnotenie. Kámo, to je super, hele, tohle je super věc. Pokud je to legální tady, tak je to, kámo, parádní, víš co? Jako tohle by se koupil taky, ale prostě stojí 25 000, vole, jako není to jako levná záležitost. Momentálně držím v ruce. Zas na druhou stranu, když prostě máš Lambo, tak kámo, kdo předpokládá, že budeš jezdit 130, jo? Jako sorry, ale kdo to předpokládá? Nikdo. Takže vole, ono ti to zase zachrání jako hodně věcí. Racebox, čo nevyužije asi každý, že čo má auto, pretože toto je špecializované zariadenie, ktoré dokáže presne určiť čas zrýchlenia alebo času na okolo, takže to ideme vyskúšať. Takže ja si to takto cez nasávačku dám na auto. Tak a tu už máme rôzne veci, máme tu dragmeter, lap timer, takže toto je na okruhy a toto je, predpokladám, že na zrýchlenie 0 až 100 speed. Áno, tu a takto presne to máme. Takže to môžeme vyskúšať. OK, launch control. 0 až 200, vole, ono to si počítá, vole. Robiť nebudem ako priamo, pretože nechcem zbytočne drážiť spojku na takom novom aute, ale budem sa snažiť imitovať launch control. Toto auto dá 0 na 100 za 2,8 sekundy. Ten čas teraz bude horší, ale ide hlavne o to, aby som vám ukázal, že ako ten Racebox funguje. Keď bude fungovať, tak môžeme ísť na to. Takže máme toľko 3,8 sekundy z 0 na 100 a to som sa vôbec ani nesnažil zrychľovať. Ten Racebox dokáže... Kámo, to je super, hele, tohle to je super věc, pokud máte jako nějaký, vole, dobrý jako rychlý auto, tak proč byste si to nakoupili, víš co? Zistiť aj rýchlosť zo 100 na 200 km za hodinu a k tomu ešte štvrť mile a ešte nejaké ďalšie veci, jo. Takže keď chcete točiť napríklad nejaké testy alebo nejaké YouTube videá, kde testujete auta, tak toto je niečo podobné ako Dragy, ale špecializovaná verzia. Tohle to je super. Každý máme radi svetielka, takže napríklad nové Mercedesy alebo Audi, ktoré majú ambientné osvetlenie, je to úplná nádhera. Toto Lambo má ambientné osvetlenie, ale má ho len tam, kde máte nohy a väčšinou to nie je vidieť. Takže som si kúpil dve veci, ktoré by mali viac osvetliť interiér. Za prvé tu máme... Co to je za auto? Ten Lamborghini, kámo, Huracán, vole. Takéto USB-čkové svetielko, ktoré po zapojení by nám malo vytvoriť takú krásnu galaxiu na strope a malo by to proste vyzerať veľmi cool. Takže to určite vyskúšame, akurát máme západ slnka. A potom tu ešte máme samostatné ledky, ktoré si dáme do auta a tie zapojíme cez USB-čko a tých tu máme celkom dosť, kámo. A neviem, že akým spôsobom ich nalepíme, lebo ako tak vidím, no tak tu žiadne ledky. To tam asi právě že vstrčit do toho. Nesú. To se samo nenalepuje, to jsou ty, který dáváš přímo do té mezery mezi ty plasty právě. Aha.
Ale ja mám pocit, že ty na to máš prispôsobený auto. Ja si tiež myslím, kámo. To je tak všetko pedantne zasadené do seba, že to proste, toto bude challenge, toto bude hardcore. Akože jo, teoreticky to funguje, neviem ako to teda bude vyzerať v noci. Ešte máme také malé tlačítko, že si môžem v podstate meniť farby, ktoré tam chcem. Vyzerá to fajn, ale proste tu v lambe nemám miesto, kde to môžem zasadiť. Takže sme tieto pasiky vyskúšali v kolegovom aute. Asi stačí, keď zapaľovanie. Ale nevypadá to vôbec zle, kámo. Vypadá to hrozně, vypadá to příšerně. Chudák Ečko, ty vole. Ježiši Kriste. To je hrozný. To je hrozný. Já bych potřeboval, aby se tady haslo. Tak počkej, to asi potrebujeme zavrieť. Juj, ale vôbec to nevyzerá zle, čum. Ako takto vypadá to dobre, jo. Ale zasadiť to tam, tak aby to dávalo zmysel, i tak si to necháš, jo. Ale to je styl, to musíš pochopit. Gangsta shit. Bude to inženýrsky challenge to dať do auta, ale keď sa vám to podarí, tak to bude vyzerať perfektne. Dávam tomu dobré hodnotenie. Nedávaj to tam, prosím vás, nechte tam to, co tam je z výroby. Takže sme si poctivo počkali na večer, že Lukášu, a ideme vyskúšať svetilka. To je... Já si myslím, že by Slovákům nikdo prostě neměl dávat peníze, pak to tohle prostě dopadá, jakoby, jo. Hej, co děláš? Disko, ty vole. To je na epileptia. Toto je normálně jak nějaká velmi levná diskotéka. Jak se říká, ten střeše v Rollsu? Na denou hvězdy strop vypadá jak Ross. Vypadá to jak vesnická diskotéka, ale je to pohodě. Takže tak, Sám to byste si v životě nekoupil, ale věřím tomu, že si to někdo koupí a bude se mu to fakt líbit. vyskúšali sme si všetky gadžety a toto je finálne hodnotenie. Môžete si to všetko nájsť na tému alebo proste na... No jasně, kámo, Ježiši Kriste. No, ty vole, moc mě nepotěšil teda, pane, moc mě nepotěšil s tady tím, ale whatever. Výborný videjko, výborný, já jsme se zasmáli. Ale jako ten antiradar, ten race mod a tady ty věci, tak jsou jako super, kámo, věc. Škoda, že to prostě stojí 25k. Jako 25 000 je hrozně moc peněz, že jo? To si radši zaplatí Majka, vole, aby mi to obhajoval. Ten stojí 5 000 na rok, vole. No nic.